Ahoj, ja som Simon a budem natáčať Minecraft a je tu so mňou aj Moped. Pozdrav. Čus. A toto je krátka informačka, že budeme natáčať na serveru aj singleplayeru. Ako vidíte, to je MC server a máme tu trošku veľké zmeny s výhodnými. Tu vám aj vidíte, skin. No, takže bude toto, takže asi na tomto serveru spustíme zajtra prvý let's play. Tak tešte sa. Alebo aj dneska možno, že budeme natáčať veľký let's play. Ale tento server je trošku fyzicky zlý, ale aj dobrý. Admini sú tu trošku blbí. A to je skutočnosť. Ale že asi dneska spravíme nový let's play, asi tam všetko preč z inventáru. Môže proste začneme let's play a že budeme mať survival iba. A že postavíme si dom a tak. Proste žiadne veci z GM1 a ani kity. Nič. A ten dom, čo máme, tak potom s tým to menilo späť. Takže asi to bola malá informačka. Takže čus, Moped, pozdrav. Čo? Pozdrav.